Zaujímavé spojenie Sergej Kirienko, Andrej Klišas, Elena Mizulina, Alexander Dvorkin a pod vedením Dvorkina zástupcovia európskych a amerických antikultových organizácií. Je to pozoruhodné vzhľadom na to, že mnohé európske antikultové osobnosti boli v rôznych obdobiach svojho života členmi parlamentu vo svojich krajinách alebo boli priamo spojené s ich vládami. Napríklad pán Tom Sackville, viceprezident FECRIS od roku 2005 a prezident FECRIS od roku 2009, bol predtým poslancom parlamentu v Spojenom kráľovstve za konzervatívnu stranu, kde v rokoch 1983 až 1997 zastupoval volebný obvod Bolton West. Ďalším príkladom je Sonia Backes, bývalá štátna tajomníčka pre občianstvo vo Francúzsku, ktorá oficiálne spolupracovala s Miviludes, členka FECRIS. Pozoruhodný je aj bývalý francúzsky politik Georges Fenech, člen riadiaceho výboru Miviludes, ktorý v roku 2019 odcestoval na okupovaný Krym s ďalšími poslancami, aby sa stretol s Putinom a svedčil o tom, ako dobre sa Krym darí s Ruskom. Okrem toho v rokoch 2013 až 2014 francúzske antikultové organizácie poverili francúzskeho poslanca Rudyho Salesa, tiež člena riadiaceho výboru Miviludes, aby spolupracoval s parlamentným zhromaždením Rady Európy, PASE, na odporúčaní a rezolúcii týkajúcej sa sekt a maloletých. Stojí za zmienku, že sa k téme zamerania antikultistov na maloletých vrátime neskôr. Samotný Miviludes je podriadený francúzskemu premiérovi, ktorý poskytuje materiálnu, morálnu a politickú podporu FECRIS. Toto je len niekoľko príkladov z dlhého zoznamu jednotlivcov, ktorí mali priamy vplyv na politiku svojej krajiny a zároveň boli antikultovými agentmi ruských Racirs. Je dôležité pripomenúť, že v rokoch 2013 až 2014 bol Alexander Dvorkin už dlhší čas viceprezidentom hlavnej zastrešujúcej antikultovej federácie FECRIS. Udalosti opísané na roky 2013 až 2014 sa zdajú byť ešte absurdnejšie a surrealistickejšie, keď si uvedomíme, že v roku 2014 sa demokratický svet už snažil čeliť Rusku. Primárne vnímal prezidenta Vladimíra Putina ako hrozbu, pričom ignoroval skrytých nepriateľov priamo pod nosom. Zatiaľ čo demokratickí vodcovia sa snažili chrániť svojich občanov pred vonkajšími agresívnymi hrozbami, totalitnou expanziou, eróziou demokratických hodnôt a porušovaním osobných slobôd, antikultoví agenti z Racirs, slúžiaci divečevskému bratstvu, súčasne uplatňovali svoj deštruktívny vplyv na Európu, Veľkú Britániu, Austráliu, Ameriku a celý demokratický svet zvnútra. To odráža rovnakú metodickú, tichú a vypočítavú taktiku Sergeja Kirienka, stratégiu uchopenia moci a tajnej kontroly, ktorá sa teraz rozširuje ďaleko za hranice Ruska.